Takže ahojte, ja som Jan a vítajte pri mojom ďalšom videu z Euro Truck Simulator. Čiže ja už som si vybral truck a môžeme ísť. Tak, prijímam prácu a púšťame sa do hry. Takže toto je stále iba demo mode a neviem, čo budem jesť. Je tu most. No. A teraz máme ísť. No, tak my to zistíme. A možno, že tu. A, ja už to vidím. Takže stadial. A, toto som to dobre vytočil. Ja som to dobre vytočil. Ja som čáro. No. Takže nepáči sa mi moc, že ideme v noci, ale ani noc nezaškodí. Tak, teraz blinker. Preto sa... Dobre. No. Sme v pohode. No. Pokračujeme cestou, ideme do Linzu, okolo Viedne. Takže tu budeme až zbočiť smerom na Viedeň. Tak, tento ťahač je taký spomalený. Teraz ideme smer Brno, okolo Brna to prejdeme a keď prejdeme okolo Brna, tak potom sa mi zdá, že k Viedni. No, sme prešli okolo Brna, teraz k Bratislave a k Viedni. No, skoro dobre som hovoril. No. Že teraz to musí výjsť. On to musí výjsť. Musí to výjsť. No. Takže pokračujeme v našej výprave. Takže je noc, útorok, 5 hodín a 45 minút. Abo? Nie. Zasielku musíme odovzdať za 2 hodiny a 9 minút. A v hracom čase je útorok 3 hodiny aj 39 minút. Už 40. Takže dalo by sa to zvládnuť. Ale musíme ísť celý čas aspoň tak 60 a nikde nesmiem nabúrať. To je hlavné, to je základ. A ja neviem vlastne, ako ho už idem. Tak, to je zle. Tak, prichádzame k nejakému mestu. Vyzerá to úplne cool.
A musím sa dívať na cestu. Ruky na volant a dívať sa na cestu. Môžem ísť 80, ja idem 89, lebo som rebel. Ale všimnite si, keď vypnem svetla, tak je tu tma, aj keď nás svietia svetla. Ale keď zapnem svetla, tak je tu naša nevidno. Takže svetla neúčinkujú. Aj tieto nefungujú. No, práve budeme prechádzať okolo Bratislavy. A vlastne, to nie je noc, to už je nad ránom. Jo. Tak ideme ho obehovať. No, mierne som ho obehol a naučovalo nám to skôr poškodenie cudzého vozidla, než som do neho nabúral. Teraz to bude zbesila otočka. Teraz brzda! A zase plyn, a brzda, a zase plyn, a otočame. Fúha. No. No tak. No ne. Okej. Kde sme už? Práve sme prešli Bratislavu. A už ideme na Viedeň. Teraz ideme cez hranice. A musíme prejsť veľmi rýchlo cez hranice. Tu kopu aut odparkovaných. Mám tu ísť, neviem koľko, 50, ja idem 68. A už pridávam. A už môžem ísť 80. Tak, a teraz budem bočiť doľava. Tak. Tak, nastavil som si ešte trošku kameru. Musím držať volant. No. A mohol by som natočiť aj z The Sims 3 nejakú hru, no, nejaký, no, možno, že aj sériu z The Sims 3, možno, takže ja to skúsim, potom možno niekedy. Ak už začína byť deň, skúsim vypnúť svetla. No už je vidno, ale ja ešte si nechám svetla a vypnem asi diaľkové. Alebo nechám diaľkové, veď nikomu to neškodí. Čo, ja mám dojsť iba do Viedne. Aha, tak ja už som pri Viedni. Ja som myslel, že až do Núzu, či kde to mám doniesť, ale ja to mám doniesť iba do Viedne asi. Tak, a teraz to ukončíme vo Viedni.
Tak, už by som si mohol robiť aj nejaké intro. Nitro. No a... ale neviem, ako sa robí intro, čiže do komentárov mi môžete napísať, ako sa robí intro. A keď sa vám budem chcieť, tak mi aj môžete poslať nejaké svoje videjko, ako sa robí intro, alebo ja si to proste pozriem na nete. Bola jedna úplne super hláška na Facebooku, že na čo chodiť do školy, keď máme pána Googla. To je super hláška. No, takže ja idem ďalej, než je Viedeň. Ale... no, už som sa zrakol. Tak, teraz vyhodím bunker. Alebo nevyhodím. Zaradím sa do pruhu. Alebo nezaradím sa do pruhu.